Jasné, ľudia sa neustále pýtajú, aké je tajomstvo úspechu. Prvé pravidlo je, verte v seba samého. Najdôležitejšie je, že sa musíte ale skutočne zamyslieť a spýtať sa sám seba, kým chceš byť. Nie čím, ale kým. Teraz nerozprávame o tom, čo chcú vaši rodičia alebo učitelia, ale čo chcete vy. Rozprávame o tom prísť na to, čo vás robí šťastným bez ohľadu na to, ako šialené sa to môže zdať ostatným. Číslo 1 je teda veriť v seba samého a neobzerať sa, čo si myslia ostatní. Číslo 2 je porušujte pravidlá. Nehovoríme, aby ste porušovali zákon, ale hovoríme porušujte pravidlá. Je nemožné nekráčať so stádom alebo nebyť pravý originál, pokiaľ sa správate prehnane slušne a nechcete porušovať pravidlá. Musíte premýšľať kreatívne, to je to, v čo veríme. Aký má život zmysel, pokiaľ chcete byť len ako ostatní a vyhýbať sa komplikáciám? Jediná cesta, ktorou sme niekedy niečo dosiahli, bolo porušenie niektorých z pravidiel. Dostávame sa k číslu 4. Nebojte sa zlyhania. Všetko, čo sme kedysi skúsili, pri všetkom sme boli ochotní zlyhať. Nemôžete vždycky vyhrať, ale nebojte sa robiť rozhodnutia. Nemôžete sa nechať paralyzovať strachom, neúspechom alebo venovať problémom vašu energiu. Stále posúvate svoje limity, pretože veríte v seba samého a vo svoju víziu. Viete, že je to tá správna cesta a že úspech sa dostaví. Takže nebojte sa zlyhania. Dostávame sa k číslu 4, ktoré znie ignorujte pochybovačov. Myslíme tým, ako často počúvate toto alebo tamto nezvládneš, toto sa ešte nikomu nepodarilo. Milujeme, keď niekto povie, že sa to ešte nikomu nepodarilo, pretože pokiaľ to dokážeme my, znamená to, že sme prví, komu sa to podarilo. Takže nevenujte pozornosť ľuďom, ktorí hovoria, že je to nemožné. Slovo nemožné pre nás neexistuje, počúvame len seba a hovoríme si, dokážeme to. Dostávame sa k pravidlu číslo 5, ktoré je zo všetkých najdôležitejšie. Dajte do toho všetko, vydajte zo seba to najlepšie. Muhammad Ali, jeden z našich vzorov 70. rokov skvele odpovedal na otázku, koľko ľahsedov urobí. Odpovedal, nepočítam sedláhy, počítať začínam až keď to začne bolieť, keď cítim bolesť, až vtedy začínam počítať, pretože až vtedy to dáva zmysel. To je to, čo z vás robí pravého šampióna. Takto je to so všetkým, bez bolesti nič nedosiahnete. Medzi tým, že si užívate život alebo sa poplachujete, niekto ďalší na sebe tvrdo pracuje. Niekto ďalší sa vzdeláva a niekto víťazí. Toto si zapamätajte. Bez tvrdej práce víťazstvo nedosiahnete. Žiadne z našich pravidiel pre úspech nebude fungovať, pokiaľ do toho nedáte všetko. Vždycky nás napadlo, že deň má 24 hodín, z toho 6 spíte a 18 hodín vám zostáva. Vieme, že mnohí z vás povedia počkať, ale ja spím 8 až 9 hodín denne. Potom ale odporúčame spať menej. Posledné pravidlo 6, ktoré je tiež veľmi dôležité. Dávajte, čo ste dostali. Akúkoľvek cestu si vo svojom živote zvolíte, vždy si musíte nájsť čas vrátiť niečo späť. Vráťte niečo svojej komunite, dajte späť niečo svojmu okoliu. Niečo vám povieme, podať ruku a pomôcť ľuďom vás uspokojí viac, než čokoľvek iného, čo ste niekedy dosiahli. Zapamätajte si týchto 6 pravidel. Verte v seba samého, porušujte pravidlá, nebojte sa zlyhania, ignorujte pochybovačov, dajte do toho všetko, dávajte, čo ste dostali.